Pekný deň, vítam vás v Cupra garáži Albex Plus v Nitre. Moje meno je Attila Naď a som Cupra Master. V našej firme už viac ako 20 rokov poskytujeme kompletné služby ohľadom predaja, servisovania a financovania vozidiel. S radosťou vám predstavujem tento showroom, ktorý sme otvorili v júni 2024 a nový model Terramar, jedinečný vo svojej kategórii, druhý taký neexistuje. A práve s týmto autom pôjdeme spolu na výlet. Máme tu verziu 2 liter, 265 koní, štvorkolka. Je to SUVčko strednej triedy. V tejto verzii máme elektrické strešné okno panoramatické, vyhrievaný volant, vyhrievané predné sedačky. Je tu možnosť aj hlasového ovládania jednotlivých funkcií. Ahoj Cupra, je mi zima. V pořádku, předu vlevo bude hned teplej. Vieme si navoliť komfortný režim, performance režim. Máme tu aj Cupru Mode, kde môžeme využívať ten výkon toho motora, ktorý je dostatočný, 265 koní. Toto auto konkrétne má aj adaptívne tlmiče, ktoré vyfiltrujú pozovku a máte športový pocit z jazdy veľmi dobrými jazdnými vlastnosťami. Je tu progresívne riadenie, ktoré vám nastaví riadenie, jak je vám vyhovujúce. V Nitre sa určite nebudete nudiť. Kultúra, umenie, história či šport môžete si vybrať zo širokého spektra možností, ako aktívne tráviť voľný čas. Ale aj okolie ponúka parádne zážitky rôzneho druhu. My sme sa rozhodli pre návštevu historických pamiatok v najväčšom hradnom komplexe na Slovensku. Pozreli si prekrásnu dobovú knižnicu a národný žrebčín. Ten je počtom chovaných plemien koní európskym unikátom. Veríme, že sme vás dnešnými tipmi inšpirovali a niektoré z týchto miest navštívite aj vy.